predviedlo v Bardejovských kúpeľoch, sa uskutočnil dlho očakávaný koncert bardejovskej mladej speváčky Slávky Tkáčovej, ktorý bol zároveň spojený s uvedením do života jej nového CDčka pod názvom Odznova. Spolu so Slávkou sa na pódiu predstavili viacerí známi hudobníci. Nechýbala ani domáca kapela Slnovrat a detský spevácky zbor Viny Miny. Keď som zložila pieseň Vítajme kráľa, je to vianočná pieseň a práve s Vianocami sa mi spája môj domov aj ľudia, ktorých poznám už v podstate od malička. A práve Viny Miny a Slnovrat boli tí, na ktorých som si spomenula ako na prvých, že by som ich tu veľmi rada mala na pódium a že by sme si tak spoločne mohli zaspievať. A oni moje pozvanie prijali a ja sa z toho teším. Zaplnená kinosála si počas večera prišla na svoje. Slávka pred domácimi fanúšikmi zaspievala piesne z nového CDčka, no nechýbali ani jej najväčšie hity, ktoré môžu poslucháči poznať aj z éterov rádií. Piesne prichádzajú z rôznych životných situácií. Hoci čo sa stane buď mne, alebo mojim blízkym, alebo niečo sa stane na ulici. A to je všetko pre mňa podnetom na to, aby som mohla napísať nejakú novú skladbu. Slávku prišli do Bardejova podporiť aj známi hudobníci, medzi ktorými nechýbal ani Martin Husovský a Martin Harich. Moderátorom podujatia bol Jan Tribula. Výnimočná pre mňa je tým, že vlastne ja mám veľké šťastie na ľudí a mne sa tak ako dostala do takého toho môjho kruhu a kruhu ľudí okolo mňa a môžem povedať, že náhodou, ale vlastne ani moc neverím na náhody, pretože ona vyžaruje podľa mňa dosť veľmi podobnú ako energiu k hudbe, voči hudbe ako ja. Vidno, že na tom pódiu je totálne sama sebou a to ja vždycky hovorím, že keď som na pódiu, tak som to jediné miesto, kde som na 200% sám sebou a ona presne, ako som ju tam videl vzadu v šatni, že už tak trošku akože aj sa bála, aj že si pripravovala, čo povie, tak prišla na to pódium a vlastne už vôbec nič nebolo podstatné. Slavka je úplne výnimočná, má neuveriteľný hlas, krásny prejav, svoje piesne prežíva a cítim tam obrovskú emóciu a to ma dostalo. Ja som bol úplne prekvapený, ako publikum reagovalo, aká je Slavka doma obľúbená, pretože doma nikto nie je prorokom, tak človek nikdy nevie, ako zareagujú doma, ale toto bolo fantastické a myslím si, že to je veľmi dôležité a bude to dôležité pre Slavku, že bude cítiť, že doma ju majú radi a že kedykoľvek, keď sa vráti domov, aj keby má ťažšie chvíle možno v živote a odpalí koncert doma, takže to publikum ju povzbudí a bude ju držať. Rok 2019 sa Slávke Tkáčovej vydaril a ako sama hovorí, bol veľmi pekný. Mám taký svoj diar, kde si zapisujem rôzne udalosti alebo rôzne veci, ktoré musím spraviť alebo ktoré sa mi stali. A ja som si ho minule tak listovala, že čo som vlastne za celý ten rok zažila a bolo tam veľmi veľa pekných situácií, veľa mi aj ťažkých, ale zase jedno bez druhého to by nešlo.